Tí naši rodičia sú vždycky takí nejakí naši anieli strážni. A ty máš, Mirka, vo svojom repertoáre aj takú pesničku, ktorú by sme možno mohli zaspievať, možno aj venovať. Určite by som ju rada venovala práve rodičom, ktorí... Hej, to bude ťažké. Rodičom, ktorí by mali podporovať svoje deti. Pardon. A ktorí možno už nie sú medzi nami, ale dávajú pozor tam zhora na nás. Mirka Partlová, anielik môj.